Ciao, buongiorno a tutti. Dobar dan svima. Dobrý deň všetkým. Chiamo Pierre, sono da Libanon. Zovem se Pierre. Volám sa Pierre a prichádzam z Libanonu. Cosa posso dire? Posso dire una cosa che oggi mi ha toccato tanto. I što vam mogu reći? A čo vám môžem povedať? Môžem vám povedať niečo, čo sa ma dnes veľmi dotklo. Questo Mladifest, su questo palco. Prije 3 godine Pred 3 rokmi na festivale mladých na tomto oltári Mesi in comunità. bio sam skoro 7 mjeseci u zajednici. bol som už skoro 7 mesiacov v komunite. L'esperienza che ho fatto nella mia vita su questo palco. I prvo iskustvo koje sam imao je Prvá skúsenosť bola tá, ktorú som mal práve na tomto oltári. Come posso dire grazie alla comunità. i nakon svih ovih A po všetkých týchto rokoch môžem povedať vďaka tejto komunite. posebno hvala A zvlášť ďakujem modlitbám mojej matky, Oggi qui mi hai cambiato tante cose dentro il mio cuore. jer sam danas pretože dnes som tu a mnohé veci sa zmenili v mojom srdci. to posebice A to zvlášť gorska zemlja. Medžugorská zem. Tanti quei cambiamenti nella mia personalità, in tutto quello che vivo ogni giorno con Tu sam zaista vidio to Tu som skutočne videl tak veľa premien v sebe, v každodenných situáciách, ktoré žijem so svojimi bratmi. Io ho entrato in comunità perché avevo problemi di giochi d'azzardo. ušao sam u zajednicu jer sam Vstúpil som do komunity, pretože som mal problém s gamblerstvom. Una vita un po' superficiale, no? i živio sam jedan Žil som taký povrchný život. Dove vivevo tra Libano e Dubai ho visto tante vite, diciamo, un po' sbagliate, ho perso nel mondo della superficialità, no? i moj se život odvijao između Môj život sa odvíjal medzi Dubajom a Libanonom na Vado qui in comunità určitej úrovni, ktorej som strácal veľmi veľa času. Keď som vstúpil do komunity, dali mi anjela strážneho e questo ragazzo che proprio sarà il primo amico. a Anđeo a anjel strážny v komunite je tvoj prvý priateľ. Tempo, 2 settimane, nakon malo vremena Po krátkom čase, po 2 týždňoch, una discussione con mio angelo custode. imao sam jednu raspravu s mal Anđelom čuvarom som jeden rozhovor so svojím anjelom strážnym. a on mi je rekao A on mi povedal túto vetu. Quello che sta facendo adesso sve ono što činim sada Všetko to, čo teraz činím, ti to ne razumiješ. to nerozumieš. però arriverà il giorno che capirai tutto. Ne razumiješ što sam Nerozumieš to teraz, ale príde deň, keď to pochopíš. Specialmente ultimo tempo vivo un tempo molto bello. i to je zaista istina jer A to je skutočne pravda, pretože posledný čas, obdobie je pre mňa veľmi pekným obdobím. Da tanti sacrifici, da tante preghiera, confessione, da tutto quello che viviamo in comunità, nella nostra quotidiana. prepoznajem toliko dobrih plodova Poznávam toľko dobrých plodov, ktoré prišli kvôli mnohým obetiam, modlitby a spovedia všetkého toho, čo žijeme v tejto komunite. Vivere proprio quelle cose là. a danas sam sretan A dnes som šťastný, že žijem takéto skutočnosti. Una pace nel mio cuore che penso che non posso anche pagarla in un'altra maniera. i imam jedan takav Mám srcu taký veľký pokoj v srdci, ktorý je neoceniteľný. Voi tutti giovani, svima vama mladima Vám všetkým mladým môžem povedať, non perdete tempo a Medjugorje. u Međugorju v Medžugorí nestrácate čas. cijeli svijet ovdje dolazi. Sem prichádza celý svet. Zašto dolazi? Prečo prichádzate do Medžugoria? Rispondere a questa domanda molto facile. Ja na vrlo jednostavan način Ja veľmi jednoduchým spôsobom viem odpovedať na túto otázku, Fondo del vostro cuore, jer u dubini vaše pretože v hĺbky vášho srdca bene che la Madonna è presente qui. znate jako dobro viete veľmi dobre, že Panna Mária je tu prítomná. i u Međugorju ćete dobiti dvije stvari. A v Medžugorji dostanete dve veci. Che non potete pagare altra parte.
Pokoj vo vašom srdci, ktorý nemôžete dostať na nejakom inom mieste. jedan osmijeh. Può essere un Úsmev piccolo, grande, però 100% in sorriso. môže byť malý alebo väčší úsmev, ale v každom prípade je to úsmev. Alle case, alle vostre paese. A chcem, Kućama u vašem prajem vám, keď sa vrátite domov do svojich krajín, podijelite to sa svima. Perché noi podielte sa o to so všetkými. Dnes náš život sono di tanta pace e di tanta sorriso. tak veľmi potrebuje aj pokoj a aj úsmev. Ďakujem vám. Ciao a tutti. Pozdrav svima. Pozdrav všetkým. È troppo caldo? Nadam se da vam Dúfam, že vám nie je príliš teplo. malo puše vjetrić. Trošku fúka aj vietor. Zovem se Simeon, Volám sa Simeon, dolazim iz Belgije. prichádzam z Belgie. Vorrei rendere chiaro un punto. Prije svega bih Predovšetkým by som chcel vysvetliť jednu vec. Un registro internazionale della sofferenza. ne postoji jedan međunarodni Nejestvuje medzinárodný register utrpenia. Natjecanju ne postoji. Nejedná sa o nejakú súťaž. Ako ti patiš, Ak ty trpíš, tak potom trpíš. a Isusu je to dovoljno. A Ježišovi to stačí. Non sono mai drogato. Ja sam ušao u zajednicu. Ja som vstúpil do komunity, Non ho mai fumato una sigaretta. aj keď som nikdy nedrogoval. Nikdy som nevyfajčil ani jednu cigaretu. Normale, perfetta. Na očigled izvana i Navonok, sasvim normalan. na pohľad som mal normálny život, dokonca dokonalý. Tome bio sam unutrini. A napriek tomu vo svojom vnútri som bol úplne mŕtvý. Počítače ma zabili. Di tanto tempo dietro uno schermo. toliko sam vremena Toľko času som prežíval pri obrazovke, Era meno interessante che quello che vivevo sul computer. tako da se dogodilo sljedeće. takže sa udialo nasledujúce. Manje zanimljiva. Skutočnosť ma stále menej zaujímala, než to, čo bolo na obrazovke. Všetko to, čo som robil, strácalo zmysel. Questa competizione anche in comunità l'ho vissuta. To je jedno natjecanje i to sam živio i To akési súťaženie, Che il fatto di non essermi mai drogato, to som zažil di essere in tu v komunite. Tijekom dugog vremena sam Počas dlhého času som si myslel, keďže som nedrogoval, že nie som dôstojný byť v tejto komunite. al posto con questi ragazzi. mislio sam jer A se myslel som si, že keď som nedrogoval, pre mňa nie je tu miesto medzi týmito mladíkmi. Stato forte o buono nel bene. jer se nikada nisam Pretože keď som sa nikdy nedrogoval, nikdy nebudem mocný v dobre. Una cosa che posso dire oggi danas ima jedna stvar A dnes je jedna vec, o ktorej môžem povedať. oggi il bene che tutti possiamo fare oggi dobro koje ja danas Dobro, ktoré ja teraz činím a môžeme ho činiť všetci, che ho vissuto nel passato. ne ovisi nezáleží od zla, ktoré som žil vo svojej minulosti. Di sofferenza e di droga e di cose peggio per fare del bene oggi. nije potrebno proći Nie je potrebné prežiť celé roky v droge alebo v iných veciach, aby sme dnes mohli žiť dobre. dobro koje ja danas Dobro, ktoré ja si vyberám a ktoré chcem učiniť, ja si ho All'apparizione vyberám dnes. ha detto al veggente Ivan, prošlog petka na Minulý piatok počas zjavenia Panna Mária povedala vizionárovi Ivanovi, esattamente tutto quello che noi portiamo nel cuore. da moli za nas že sa za nás modlí, za nás mladých a pozná všetko to, čo nosíme vo svojom srdci. sa jednom takvom majkom. S jednou takouto matkou samo krenuti. môžeš vykročiť To uvijek naprijed. a to vždy dopredu. Sceglierlo oggi. Treba A to musíš sa rozhodnúť preto dnes. Ďakujem vám.
Cerco te e mi guardo intorno e sai che c'è, forse è solo un sogno in tutto ciò, gli occhi mi ancora ti cercano, ti sento ma non vedo dove, il sepolcro è vuoto come il mio cuore, sai, ma anche sentire la tua voce parlare con te, ma tu ora mi chiedi perché ti disperi e tu poi ti riveli e in un attimo tu mi guardi e mi chiami e mi rialzi e adesso credo che sei qui davanti a me, ti ho visto Signore e chiamarmi per nome e adesso è come se risorgessi con te, cerco te e mi guardo intorno e sai che c'è, forse è solo un sogno in tutto ciò, gli occhi mi ancora ti cercano, ma tu ora mi chiedi perché ti disperi e tu poi ti riveli, tu mi guardi e mi chiami e mi rialzi e adesso credo che sei qui davanti a me, ti ho visto Signore e chiamarmi per nome e adesso è come se risorgessi con te, è successo in un attimo, tutto in un attimo, qui davanti a me, ti ho visto Signore e chiamarmi per nome e adesso è come se risorgessi con te. Ciao a tutti, Pozdrav svima. io mi chiamo Pozdrav všetkým, Zovem se Klára. volám sa Klára I dolazim iz Španjolske. a prichádzam zo Španielska. Anche io oggi voglio testimoniare la gioia di vivere. I ja danas želim posvjedočiti Ja chcem dnes svedčiť o radosti, ktorú žijem. Sono nata in una famiglia in cui sono stata molto amata, molto desiderata. Odrasla sam i rođena sam u jednoj obitelji u kojoj sam bila jako Vyrastla som a rástla som a narodila som sa v jednej rodine, ktorej som bola veľmi milovaná, po mne veľmi túžili. Vita la mia anima e avvicinarmi a Dio. i vidim da sve one odluke, izbori koje su A vidím, že tie rozhodnutia a voľby, ktoré učinili moji rodičia, boli vlastne pre moje dobro, aby zachránili môj život. Questo c'è stato un vuoto nel mio cuore. ali pored toga Ale popri tom Jedna praznina. bolo v mojom srdci jedno veľké prázdno, Non so, questo amore non mi è bastato. kao da mi ta ljubav nije bila ako keby mi nestačila tá láska. Pensavo magari che con l'amore dei miei amici, anche dei rapporti sbagliati, no? di qualche ragazzo che mi volesse, i mislila sam da A myslela som si, že vo vzťahu s mojimi priateľmi, mladíkmi, io avrei potuto riempire questo cuore. ktorí po mne túžili, ktorí ma chceli, ja som si myslela, že v tých vzťahoch sa naplní moje srdce, ale nebolo to tak. È arrivato un punto in cui apparentemente tutto, non so, avevo la vita perfetta.
I u jednom trenutku A v jednej chvíli na vzhľad môj život vyzeral dokonalý, jedinstvena obitelj, zajedništvo, anche le possibilità spoločná jednotná rodina, mogućnosti da možnosti, god hoćeš sa svojim že môžem robiť so svojím životom, čo chcem. i jedan, Môžem s ním robiť všetko. Mala som pekný úsmev, ale bila dobra. vo vnútri som nebola dobrá. come prima diceva Simeon, non importa, no, quello che possono dire di fuori, a me mi dicevano ma tu stai bene, hai tutto. i kao što je Simeon malo prije rekao, A ako Simeon pred chvíľou povedal, nie je dôležité, čo vidieť navonok. Mne každý hovoril, že ty si dobrá, máš všetko, Come stai veramente? ali ti znaš unutrini ale ty vo vnútri vieš a cítiš to, že ako sa naozaj, aký si, ako sa cítiš, Vivere una vita così čo cítiš. A prišiel som do jedného bodu, kde vlastne som nevidela žiaden zmysel ísť týmto spôsobom dopredu. famiglia della comunità. Bogu hvala Bohu vďaka, Susrela ovu že som stretla túto rodinu, túto komunitu, u kojoj sam mogla zaista ktorej som skutočne mohla otvoriť svoje srdce, Il male, tutto il brutto, tutte con le lacrime, con la mia sofferenza, tutto quello che avevo vissuto. ispričati u suzama a porozprávať v slziach i v zlosti všetko to, čo sa mi dialo, a vysloviť všetko to utrpenie, ktoré som zažívala. se to nekome Možno ni činilo tako strašno, sa to nezdalo až také strašné pre niektorých, ali sam zaista susrela Boga. ale skutočne som stretla Božie milosrdenstvo Non mi giudicavano. Preko sestara koje meni cez sestry, ktoré ma odsudzovali, preko ispovjedi skrze svätú spoveď, Lascia questo a Dio, basta, avanti. u ispovjedi u kojoj sam čula dosta skrze svätú spoveď, Gospodinu, idi naprijed. prijed. keď som počula slova ako nechaj to všetko, veď to odovzdaj Pánovi Doći ovdje za mene je velika Rada. a prísť sem je pre mňa veľkou radosťou. Veramente questo apriti, apri il cuore, apriti. Jer neprestano čujem i slušam A neustále počujem, otvor sa, otvor svoje srdce, otvor sa. Far uscire quello che c'è dentro. i dan danas mi je teško A ponekad dnes mi je niekedy ťažké vani ono što je u mojoj nutrini. Però allo stesso tempo tanta hovoriť o tom, čo je v mojom vnútri. Vremena imam srce puno nade i Ale keďže mám srdce plné nádeje a dôvery, mi ha fatto vivere così tante cose belle fino adesso, per cosa mi aspetta poi, no? jer kažem sama sebi, ako mi je do sada već Bog učinio tako pretože som si povedala, ak mi Boh doteraz urobil tak veľa tých pekných vecí, tak čo ma ešte stále čaká? A skutočne spolu s Pannou Máriou vo svojom srdci hovorím, Klára, zver sa, odovzdaj sa Di l'amore, no? i ne boj se ljubavi. a neboj sa lásky. Che vi invito a voi di non aver paura. Zato i vas pozivam, ne bojte A se. preto vás pozývam, nebojte sa, Al velo della vita. Ne bojte se otvoriti nebojte sa otvoriť vaša srca Gospod svoje srdcia Panne Márii a životu. Ďakujem vám. Ciao a tutti, Pozdrav svima. Pozdrav všetkým. mi chiamo Raquel, anche vengo della Spagna. I ja se zovem Raquel. Volám sa Rachel a tiež prichádzam zo Sono Španielska. qui per testimoniare che la vita è un dono di Dio. I danas sam A ovdje dnes som tu, aby som vydala svedectvo o tom, že život je Božím darom i Bog nam ga je dao. a Boh nám ho dal, aby sme ho žili. Io sono nata in una famiglia cristiana. rođena sam u Narodila som sa v kresťanskej Ho rodine. vissuto tutta la mia infanzia e adolescenza vicino alla chiesa. cijelo svoje djetinjstvo Celé svoje detstvo a adolescenciu som žila nedaleko kostola. I kao svi vi, svako A ako vy všetci, každé leto som chodila na púte Studio
che mi andavano bene. Studirala sam i Študovala som a Avevo il mio fidanzato štúdia mi šli. imala sam mladića. Mala som chlapca e pensavo che tutta la mia vita era perfetta. I mislila sam da je a myslela som si, že celý môj život je dokonalý, međutim bilo je tu nešto ale Che mi aveva spento, okrem iného tu bolo niečo, čo ma mi aveva tolto la uhášalo vita di vivere. Što mi je oduzelo a čo mi životom bralo túžbu po živote, vôľu po živote. puna strahova. Bola som plná strachu E non volevo soffrire. i nisam željela trpjeti. a nechcela som E trpieť. davanti a tutte le sofferenze che avevo a casa, che avevo intorno a me, Pred svim patnjama Pred všetkými utrpeniami, s ktorými som sa stretala v rodine a okolo seba, Sve sam ih potisnila. všetky som potláčala persona morta. i bila sam mrtva osoba. a bola som mŕtvou osobou. Sentivo dolore, Nisam više osjećala bol, Už som potom nepociťovala ani bolesť, Ali nisam osjećala ni radost. ale som nepociťovala ani radosť. era strano. bilo bi posve čudno da me netko Bolo mi celkom divné, aby ma niekto videl plakať, A danas svako malo plačem. ale teraz už každú chvíľu plačem. Ragazzo con cui andavo, Taj moj mladić kojeg Ten sam môj chlapec, ktorého som mala, u jednom trenutku mi je rekao, v jednej chvíli mi povedal: non possiamo continuare così, io non sto bene. Pozri, nemôžeme takto pokračovať ďalej, pretože ja nie som na tom dobre. Nie som Voglio che tu pre teba dobrý, pretože robím bella. niečo, čo je zlé pre teba. A chcel by som mať s tebou alebo pre teba, aby si našla jeden pekný, dobrý vzťah, ale so mnou to nie je tak. On potom vstúpil do komunity Questo cammino nella comunità Cenacolo. i započeo je svoj put u a začal svoju cestu v komunite Čenákolo. Si è incontrato con se stesso. I on je susreo sebe samo. A on stretol seba samého. Scoprire la vita nuova. Započeo upoznavati novi život, Začal spoznávať nový život a ja, gledajući njega, a ja, hľadiac na neho, Che la nostra relazione non andava bene dall'inizio. shvatila sam pochopila som, že náš vzťah nebol dobrý od začiatku. Andavano bene. da mnoge stvari u mome Že mnohé veci v mojom živote neboli dobré. E davanti a questa realtà i pred tom stvarnošću A pred tou skutočnosťou ho deciso di fare un'esperienza in comunità. odlučila sam rozhodla som sa urobiť skúsenosť v komunite. Ho voluto conoscermi ancora di più. u zajednici sam se mogla V komunite som mohla ešte viac poznať seba samú. Belle, ma anche tante povertà di me. započela sam uviđati A začala som si všímať a vidieť pekné veci vo mne, ale takisto som videla, nakoľko som biedná. A otvorila som svoje srdce dievčatám, ktoré boli tam so mnou E lui è entrato e ha cambiato la mia a vita. odovzdala som to Bohu. šao i promijenio moj život. A on vstúpil do môjho života a zmenil môj život. Sada Teraz što to znači sa učím, čo znamená žiť. E tutto quello che avevo vissuto, lo avevo vissuto nella superficialità. jer sve ono što sam prije Pretože všetko to, čo som predtým žila som len tak povrchne. Ho scoperto che la vita ci offre tanto di più. ali sam otkrila Ale som odkryla, že život nám ponúka oveľa viac. kada se otvoriš Keď sa otvoríš, La vita cambia. tvoj se život mijenja tvoj život sa zmení Gioia piena. i možeš a môžeš zakúsiť úplnú radosť. Invito anche a voi, non chiudervi. i danas A dnes pozývam aj vás všetkých, nezatvárajte sa do seba. u životu se pati, V živote Ma c'è tante sa gioie aj che sono da trpí, vivere in più. ali su tu i mnogo ale radosti sú koje treba proživjeti aj mnohé radosti, ktoré by sme mali prežívať. i u strahu A v strachu, že možno budeš trpieť, môžeš túto radosť stratiť.
Ďakujem vám. Quante domande ci siamo fatti quante bugie ci siamo detti noi che per fuggire dai complessi sai siamo fuggiti da noi stessi e rimarrà con noi per sempre una ferita per ricordarci che esiste una via d'uscita che l'ha scritta problema è una scritta a matita che si può cancellare tu per me paracadute per i miei giorni più neri neri e tu per me dei nuovi occhi per scoprire un'altra prospettiva. Maschere, sbagli, errori commessi noi dal mare di vuoto siamo riemersi sai, sempre più noi, sempre più diversi sguardi di luce dentro gli specchi e rimarrà con noi per sempre una ferita per ricordarci che esiste una via d'uscita che l'ha scritta problema è una scritta a matita che si può cancellare tu per me paracadute per i miei giorni più neri neri e tu per me dei nuovi occhi per scoprire un'altra prospettiva tu per me paracadute per i miei giorni più neri neri e tu per me che dalle tenebre mi fai rinascere alla luce e se resto da solo tra casa e lavoro so che Gesù sei con me nel buio un tuono, nel silenzio un suono, risposta ai miei perché. Tu per me, che dalle tenebre mi fai rinascere alla luce. Tu per me, paracadute per i miei giorni più neri neri e tu per me che dalle occhi per scoprire un'altra prospettiva e se resto da solo tra casa e lavoro so che Gesù sei con me nel buio un tuono nel silenzio un suono risposta ai miei perché. Hvaljen Isus i Marija. Sia lodato Gesù Kristo. Zovem se Nech je pochválený Ježiša Mária, volám sa Ivana, pochádzam z Bosny, odrasla sam u... vyrastla som vo Švajčiarsku. Evo, pozdravljam sve ljude iz Bosne i iz dijaspore. Pozdravujem všetkých ľudí z Bosny, ktorí žijú v diaspore. Evo, odrasla sam u tradicionalnoj katoličkoj obitelji Vyrastala som v tradičnej katolíckej rodine. i sjećam se uvijek kad smo Pamätám si, že vždy, keď sme išli k starému otcovi do Bosny, svaku večer smo molili krunicu. každý večer sme sa modlili ruženec. I vjerujem da me ta krunica A verím, že ten ruženec ma priviedol sem do Medžugorja. samo što tada to još nisam svačala. Ale vtedy som to ešte nechápala. Odrasla sam u Vyrastala som kako da kažem, jako obitelji koja je jako brinula za mene. v rodine, ktorá sa veľmi o mňa starala.
Dokonca sa mi snažili aj zbaviť ma nejakých trápení. Takže som rástla završila sam svoju školu a skončila som aj svoju školu. i imala sam puno prijatelja. A mala som veľa priateľov I nekako sam mislila kad postignem sve ono a myslela som si, že keď dosiahnem všetko to, čo odo mňa očakávajú moji rodičia, Questo che i miei genitori si aspettavano da me, da ću biti sretna u životu. tak budem potom šťastná v živote. Tako da jednog dana sam se iselila iz doma roditelja Takže jedného dňa som sa odsťahovala od rodičov z ich bytu. i imala sam svoj stan, svoj Mala som svoj byt, svoje auto, mala som dobrú prácu. tako da sve to što sam Takže všetko to, čo som dosiahla, koju sam imala, sve se više povećavala. napriek tomu sa vo mne zväčšovala stále väčšia prázdnota. I mislim da je ovo sve gospino čudo da sam danas tu i da mogu svjedočiti. A ja si myslím, že toto je všetko zázrak Panny Márie, že ja môžem byť tu dnes a svedčiť o jej láske. Jer prije 4 godine Pretože pred 4 rokmi som prišla poprvýkrát na Mladý fest i gledala sam recital zajednice Čenakolo. a videla som predstavenie komunity Čenákolo. Ništa nisam znala o toj zajednici. Ale nič som nevedela o tejto komunite. Nekako danas shvaćam da Bog je A dnes chápem, že Boh pomaličky ukazoval svoje znaky alebo znamenia, mi faceva vedere i suoi segni. jer juče mi je bilo veliko čudo i da sam pretože svega toga. pre mňa včera ten večer bol veľkým zázrakom, že aj ja som toho súčasťou. Godinu i po dana Pred pol druhá rokom osjećala sam duboko u srcu da želim doći na dušu cítila u Međugorje. som hlboko v srdci, túžbu som mala, aby som nadlhšie prišla do Medžugorja. Jer sve što sam nekako Pretože všetko to, čo som žila, svoj posao, mala som prácu, priateľov, blizu crkve, bola som blízko cirkvi, Mio lavoro, amici, ero vicina alla chiesa. bila sam nekako jako tužna. bola som napriek tomu veľmi smutná, Samo što sam to dobro mogla prekrivati. ale vedela som sa veľmi dobre pretvarovať. I nisam se mogla otvarati drugima. A nevedela som sa otvoriť pred druhými, mala som strach z toho. I kako je bio jedan poseban svećenik tada u našoj župi, A v našej farnosti bol vtedy jeden zvláštny kňaz. Particolare. koji je bio fra Marinko Šakota, Bol to páter Marinko Šakota, koji me u tom periodu dugo pratio i pomogao mi. ktorý ma v tom období dlho viedol a pomáhal mi. Ja som mu za to všetko veľmi vďačná. Pokazao mi je A on mi ukázal celkom inú vieru, jer ja sam uvijek mislila ja sve moram raditi pretože ja som si stále myslela, že musím robiť všetko dobré, aby ma Boh miloval. Sempre le cose buone per essere amata da Dio. da moram biti perfektna, da Že musím byť perfektná, nesmiem robiť chyby. Che non dovevo commettere gli errori. također sam bila jako Taktiež som bola veľmi povrchná u odnosima, vo vzťahoch, također i u oblačenju. takisto aj Sam puno u sportu. v odievaní. Veľmi som sa nakláňala k športu. Jako sam tu ljutnju koju sam nosila A tú zlosť, ktorú som nosila hlboko v srdci, iskaljavala na sebe sportom. vlastne robila som si také zadosťučinenie tým, že som športovala. trenutku sam pričala sa svećenikom Takže raz v jednej chvíli, keď som sa rozprávala s kňazom, on mi navrhol, aby som išla do jednej komunity tu v Medžugorí, kako sam u tom periodu slušala ta svjedočanstva ale zajednice Čenako. keďže som v tom čase počula svedectva komunity Čenákolo, Jako me je dotaklo kako ti mladići koji veľmi sa ma dotklo to, že tí mladí ľudia, ktorí mali problém s drogou, su jednostavan život, žijú jednostavne poslove. taký jednoduchý život a robia veľmi jednoduché práce
a napriek tomu sú veľmi šťastní. I ja sam također isto puno bježala, puno sam gledala stvari na mobitelu. A ja som tiež veľa času venovala mobilu. Uvijek kad bi se osjećala Vždy, keď som sa cítila zle, takže celé hodiny som bola na Instagrame a na sociálnych sieťach. Social, Instagram, etc. i jako sam tražila potvrdu od drugih. A očakávala som uznanie od druhých. Da parte degli altri. I kao što je Klara malo prije, Tak ako pred chvíľou Klára hovorila, sve to što se nekako žive, všetko normalno to je život. to, ako mladí žijú, tak sa hovorí, veď to je normálne, mladí tak žijú. Ale ja som cítila vo svojom vnútri, že nie je to správne a bola som stále smutnejšia. Mio cuore. Tako da sam stvarno odlučila Takže som sa naozaj rozhodla prísť do komunity Čenákolo i napraviti iskustvo od 40 dana. na skúsenosť na 40 dní. Nakon tých 40 Po tých 40 dňoch poprvýkrát v živote sam se pitala u istinu ko sam ja. som si kladla otázku, že kto som vlastne ja. Mia vita mi sono chiesta, ma io chi sono? Jer nekako sve te stvari što sam Pretože všetky tie veci, ktoré som celé roky potláčala v sebe, su počele izlazit. začali zo mňa vychádzať. Tako da sam vidjela da mi je potrebno još više. Takže som cítila, že budem potrebovať tam zostať ešte dlhšie. Da ima razlog zašto sam tu. A že je dôvod na to, prečo som prišla. Još veći plan za moj život. Že Boh má ešte väčší plán pre môj život. Tako da sam odlučila ući u Takže som sa rozhodla vstúpiť do tejto komunity. i mogu vam stvarno reći A môžem vám naozaj povedať, že poprvýkrát vo svojom živote Nella mia vita kroz zajednicu sam osjetila z komunitu ljubav koji proizlazi od Boga. som pocitila tú pravú lásku, ktorá vychádza od Boha. Jer oko mene su bile Pretože okolo mňa zanimale za moje dobro. boli sestry, ktorí naozaj zaujímalo len moje dobro. Jer vani sam često mislila pa nije Pretože tam vonku som si stále myslela, že nie je dôležité, čo cítim ja. sento. a ovdje me stvarno sestre zaustavljaju. A tu ma komunitné sestry stále pýtajú sa ma, zastavia ma, ako sa cítiš, ako si naozaj. Sam u to da se zatvaram. Pretože aj naďalej sa do seba uzatváram. Mám také chvíle I stvarno sam zahvalna na daru a som naozaj vďačná za dar tejto komunity i da mogu biti ovdje u Međugorju. a že môžem byť tu v Mečugorí, Jer vidim da Gospa radi sve pretože vidím, že Panna Mária robí všetko pomaly i kad mi otvorimo srce a keď my jej otvoríme srdce, da stvarno pomalo ona ga preko svoga sina liječi. že ona ho skutočne pomaličky skrze svojho syna lieči. Ďakujem vám. Buongiorno a tutti, mi chiamo Giulio. Dobar dan svi. Dobrý deň všetkým. Ja sa volám Giulio. Mám 24 rokov E una cosa che ho imparato qui in comunità è proprio la verità. I stvar koju sam a vec, ktorú som sa naučil tu v komunite, je práve pravda. Oggi volevo nascondermi, volevo scappare. Kada su mi danas rekli da Keď mi dnes povedali, že mám svedčiť, tak som sa chcel skryť a chcel som utiecť. govoriti o sebi, Pretože hovoriť o sebe je vždy ťažké, ali zajednica mi ale spoločenstvo ma naučilo, aby som sam to nisam prešiel cez to, ale samému by sa mi to nikdy nepodarilo. sve ove osobe koje ovdje Všetky tieto osoby, ktoré tu vidíte, ale aj tie, ktoré tu teraz nie sú, ale sú v iných komunitách,
To sú všetko bratia a sestry, ktorí mi pomohli, aby som vedel prejsť cez tie svoje hranice. Či som to chcel, alebo nie. Prichádzam z jednej rodiny, ktorá je navzhľad navonok dokonalá, ale dokonalé rodiny nejestvujú. Je to rodina, ktorá vždy skrývala problémy a navonok ukazovala, že všetko je dokonalé. A dostal som sa k jednému bodu, keď som mal 20 rokov. Bol som úplne pritlačený životom, stratený. Nenávidel som svoj život, nenávidel som život druhých a mal som zatvorené srdce a nadovšetko som sa hneval na Boha. A jemu som pripisoval vinu za všetko to, čo sa dialo v mojom živote. Vstúpil som do komunity a po 2 týždňoch som chcel utiecť, pretože som si myslel, že sa jedná o miesto, kde sú všetci blázni. Ale predstavte si, prešli už 4 roky. A dnes komunitu vnímam ako svoj domov a svoju rodinu a môžem svedčiť, že ak by oni neboli a ak by nebolo áno matky Elvíry, kvôli tomu jednému jeho slovu, áno, sa otvorili mnohé takéto domy vo svete. A každý deň sú zachraňované tisíce životov. Predstavte si, aká je to odvaha s jedným jednoduchým áno. Predstavte si, čo by sa dialo, keby každý z nás povedal svoje jednoduché áno s dôverou v Boha. Ak by nebolo toho jej áno, všetky tieto osoby, ktoré tu teraz vidíte, by tu neboli. A možno vám niektoré z týchto svedectiev zostane v srdci a možno zmení váš život. A váš premenený život zmení životy druhých, tých, ktorých poznáte. Naozaj chcem poďakovať, že som dnes tu. Chcem poďakovať, že som živý. Pretože dnes môžem povedať, že milujem svoj život. A môžem povedať ďakujem. Pretože mám nové oči. Pretože môžem hľadieť na životy druhých a usmievať sa na nich. A niekedy je to aj ťažké. Pretože nie je jednoduché byť neustále v blízkosti 24 hodín, 7 dní v týždni, stále pri tej istej osobe. Ale to je súčasť života, je to pekné. Chcem poďakovať aj vám, že ste si ma vypočuli a chcem vás poprosiť, aby ste boli aj vy svedkami. Chcem vás poprosiť, aby ste boli svedkami pre svojich priateľov a mladých. Vydávajte svedectvo o tom, že Boh jestvuje, pretože ak by nebolo Boha, ja si myslím, že dnes by tu nikto nebol. Ďakujem vám, že ste si ma vypočuli.
ci sarà il tuo popolo che acclama, la tua gloria proclama, la tua vittoria, yeah. Luce che sconfigge le tenebre del mondo sarai, la salvezza mia tu verrai e le catene scioglierai, dalle angosce, dai mille affanni mi libererai. Come on, siamo figli della luce, luce che rischiara la notte, vive in te ogni uomo. Sì, siamo il tuo miracolo. Oh, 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 oh. Tu sarai la salvezza mia, tu verrai e le catene scioglierai, dalle angosce, dai mille affanni mi libererai. Siamo figli della luce, luce che rischiara la notte, vive in te ogni uomo. Siamo figli della luce, luce che rischiara la notte, vive in te ogni uomo. Siamo il tuo miracolo. Bloody Fest! Il Signore ha un messaggio per tutti noi! All together. I got a message for you. The Lord got a message for you. Let me tell you. Sing it, Father, Son, Holy Spirit, 3 in 1, and I hope you feel it. Believe we do this mystery. His life and death is a victory. And with this face with peace and love, well, every day we give thanks to a God above. So to have your prayer life ignite, come walk with us and praise the Lord. We got life. We are free. We are free because of Him. We are loved by Him. Jesus loves you. We are live. We are free. Thanks to His victory. Let's go. Siamo un tuo miracolo, un tuo miracolo. Siamo figli della luce, luce che rischiara la notte, vive in te ogni uomo. Siamo un tuo miracolo, siamo un tuo miracolo. Siamo figli del cenacolo. Kako ćemo? Na hrvatski, na italijanski, kako? Bolje ću izraz na hrvatski. Evo, znači, dobar dan svima. Ja se zovem Benjamin, dolazim iz Sarajeva, imam 30... Dobrý deň všetkým, moje meno je Benjamin, pochádzam zo Sarajeva, z hlavného mesta Bosny a Hercegoviny a mám 30 rokov. Ekolo, daj. Rekli su mi da duboko Povedali mi, aby som sa hlboko nadýchol, takže som sa nadýchol hlboko. Kada ušao u zajednicu da nisam stvarno... Chcem vám povedať,
že ja by som nikdy nevstúpil do tejto komunity, keby som nezostal bez všetkého toho, čo som stratil, čo som mal. se non avessi perso Su tutto quello che avevo nella mia vita. Kad sam izgubio sve, Keď som stratil všetko, keď som zostal na dne, keď som už nemal nikoho, toccato il fondo, quando non Avevo più nessuno. kad više nisam imao ništa u životu, keď už som nemal nič v živote, na tom mom dnu, u toj mojoj nekoj v tom mojom dne, v tej mojej najväčšej biede, Bog je došao da me spasi. Dio Boh prišiel, aby ma zachránil. A dnes vidím, že všetko to má svoj dôvod, pretože dnes chápem, Je Bog uz nas, ma kakvi god da jesmo. že Boh je s nami, je pri nás, akýkoľvek sme. nonostante il fatto come siamo. Kada smo najbolji, najgori, Keď sme najlepší, najhorší, on je stále pri nás. sempre con noi. kao što sam rekao, ja sam već 5 Tak ako som povedal, ja som už 5 rokov v komunite 5 anni svaki dan je ono borba velika. a každý deň je to pre mňa veľký boj. Keď som vstúpil do komunity, keď som bol mladší, ed ero più giovane, Mislio sam da kad myslel som si, že keď budem trochu dlhšie v komunite, nejaké dlhšie obdobie, ak tu budem, tak všetko bude pre mňa ľahšie. esperienza, le cose Saranno più facili. sad vam mogu reći da ono Teraz môžem povedať, že každý deň je ťažší a ťažší. è sempre più difficile. ali kroz to sam shvatio da zapravo Ale pochopil som aj to, že Boh je boj. Ho capito che la vita è una lotta. Lotta. da nije važno da li smo u zajednici, da li sam vani, da A nie je dôležité, či sme v komunite, alebo sme tam vonku, vo svete. Vždy musíme bojovať. Sempre. ja sam cijeli svoj život bježao od svake poteškoće. Ja som vo svojom živote stále bežal, utekal od svojich ťažkostí. Odrastao sam sa svojom babom, sa svojim djedom. A ako malý chlapec som rástol so svojou babkou a dedom. Jedna okolina u kojoj sam ja mogao da odrastam. E la mia famiglia non A moja rodina mi nemohla poskytnúť možnosti, kde by som vyrastal. A musím povedať len to, že tam bolo veľa problémov v tej našej rodine. Ja na početku ja to nisam mogao shvatiti. Ja som to na začiatku vôbec nechápal. Od početka sam mislio da jednostavno nikome ne želi, da su moji roditelji Zo začiatku som si vždy myslel, že ma nikto nechce, moji rodičia ma opustili. A to vo mne pokračovalo ďalej, ako som rástol a tieto problémy sa stávali stále väčšími. Sempre più grandi. imao sam jako veliku poteškoću u školi da se otvorim prema drugima, da Mal som veľké ťažkosti v škole, aby som sa otvoril pred druhými, pred spoločiakmi. Bolo pre mňa ťažké vytvárať priateľstva. više bio zatvoren u sebe, sve više sam se zatvarao. Ako čas prechádzal, mal som stále väčšie ťažkosti, stále viac som sa uzatváral do seba, nevedel som sa zveriť druhým ľuďom. Era sempre più grande. Kao što sam bio stariji, tako sam sve te svoje nekako Čím som bol starší, všetok ten strach vo mne som začal prikrývať inými Pravo di nascondere queste pokleskami, nedostatkami. i tako da počeo sam Takže som začal užívať drogy, alkohol. alcol, sve počelo tako jednostavno sa nekim malim sitnim stvarima. Všetko začalo jednoducho s nejakými malými, drobnými vecami. I kada su mi svi govorili da Keď mi všetci hovorili, že vlastne takto sa to začína, tutto inizia proprio di lì. ja sam mislio da svi oni koji su samo od tog ja som si myslel, že všetci tí, ktorí takto začínali, sú kreténia, že sú to blázni. Solo a fare questo sono cretini e scemi. na kraju sam ispao jedini kreten ja. A nakoniec som sa tým kreténom stal len ja. Zato što sam pustio zlu da me uvuče u sve to. Pretože som dovolil zlu, aby ma do toho vtiahlo. Tak ako čas sa míňal, stále viac som sa do seba zatváral a bol som stále viac a viac smutný. Sempre di più in me stesso ed Ero sempre più triste. Nikad u životu nisam mogao da nađem Nikdy v živote motiv za koji ja bio sretan u životu. som nenašiel v sebe motív, kvôli ktorému by som mal byť v živote šťastný. felice. Danas shvaćam da je to samo zato što nikad nisam imao Boga u sebi. A dnes chápem, že to bolo len preto, že som nikdy nemal Boha v sebe. Znači ja sam ušao u zajednicu uz
pomoć moje majke, Čiže ja som vstúpil do komunity s pomocou mojej matky, koja mi danas najveći primjer. ktorá je mi aj dnes najväčším príkladom. Toliko puta mi oprostila, toliko puta mi dala novu Tak mnohokrát mi odpustila, tak mnohokrát mi dala novú šancu. nuova possibilità. bila je toliko ustrajna dok na Bola tak veľmi vytrvala, ale nevedela mi pomôcť. ja danas vidim, na primjer, kad izgubim svoju nekako, kako bi rekao, svoje strpljenje sa drugom braćom, sa sestrama, A keď strácam trpezlivosť niekedy so svojimi bratmi a sestrami v komunite, koliko je ona bila ustrajna u svojoj želji da mi vždy si potom spomeniem na svoju matku, aká bola vytrvalá a tužila mi pomôcť. Ja dolazim iz jedne muslimanske porodice, Pochádzam z moslimskej rodiny, to za moju majku nikakav nije bio problem. Što je ale pre moju matku nebol vôbec problém to, že som vstúpil do katolíckej komunity. kako sam išao dalje u zajednici, A tako tak ako som ďalej žil v komunite, stále viac a viac som cítil nutnosť, že niečomu patrím, k niečomu patrím. Sempre più avanti nella comunità. Nel mio cammino sentivo sempre più bisogno di appartenere a qualcosa. ne znam, cijeli svoj put sam se osjetio nekako ko neka mlaka voda. Na tejto ceste v komunite som sa cítil niekedy ako taká vlažná voda. Nebol som ani tu, ani tam. I nekako sa 2 godine zajednice sam osjetio tu želju da A po 2 rokoch v komunite som pocítil túžbu, aby som sa dal pokrstiť. Battezzarmi nella comunità. ja sam cijeli svoj put samo bježao od Boga. A ja som predtým celý svoj život len utekal od Boha. Facevo e fuggivo da Dio. Znači već skoro 3 To znamená, že už 3 roky utekám od Boha každý deň giorno sto fuggendo da Dio svaki put me pozove ponovo. Svaki a po každý raz Boh ma volá stále znovu a znovu a stále viac a viac pociťujem tú túžbu potom. di nuovo e io sempre di nuovo sento questo desiderio di Lui. A túžba sa stále opakuje vo mne. sempre più forte. dok na kraju se nisam predao. Až pokiaľ som sa mu neodovzdal. Prije par tjedana sam se krstio u zajednici. Pred pár týždňami som sa dal pokrstiť tu v komunite. Comunità. Bravo. Danas zaista osjećam A dnes skutočne cítim, ako veľmi som šťastný. Provo quanto Sono felice. A komunita ma naučila, aby som videl šťastie v malých veciach. mi vam ovdje skoro ništa nemamo što neki svijet nudi, ono vanjski. A my vám tu v komunite nemáme nič z toho, čo vám ten vonkajší svet ponúka. il mondo di fuori. I baš me to naučilo da A vlastne to ma naučilo, že veci, prava sreća. ktoré ponúka Ježiš, tak to je to pravé šťastie. Sono la felicità vera. Ja danas osjećam da sam sretan kad vidim neku braću tu koji su danas sa mnom. A ja cítim, že som šťastný, keď vidím týchto bratov, ktorí sú tu so mnou a keď vidím aj nových, ktorí vstupujú do komunity. È diventato mio fratello. I ne znam, kada vidim momka koji, na primjer, možda A keď vidím napríklad chlapca, ktorému som bol aniel strážny a pomohol som mu tomu chlapcovi a vidím, ako sa mení, ako robí nové kroky, I suoi primi passi da solo. nekako u tim malim stvarima danas ne v tých malých veciach nachádzam šťastie, keď robím šťastnými tých druhých. Cioè nel far felici Gli altri. toliko sam stvari u zajednici doživio da ono Tak veľa vecí som zažil v komunite, tak veľa vecí, že keby som vám to chcel porozprávať, tak by to veľmi dlho trvalo. troppo lunga. samo želim da vam kažem da sam jako sretan. Chcem vám len povedať, že som veľmi šťastný a cítim v sebe pokoj. Ďakujem vám. E che sono In pace dentro. Grazie. Ďakujeme Benjamínovi. Buongiorno a tutti, mi chiamo Alexandra e sono polacca. Dobar dan. Dobrý deň všetkým, volám sa Alexandra a som Poľka. Posso dirvi che sono felice? Danas vam mogu posvjedočiti. Dnes môžem svedčiť o tom, že som šťastná. Penso che tutti abbiamo nella vita delle situazioni che ci hanno fatto soffrire. Mislim da su A ja si myslím, že všetci sme mali v živote situácie, kvôli ktorým sme trpeli. Queste erano
la morte della mia mamma, le scelte non buone del mio papà. A za mene te teške A situacije pre mňa tie ťažké situácie boli určite smrť mojej matky a nesprávne voľby môjho otca i njihova rastava. a ich rozvod. E per questo penso che non credevo che sono amata. i mislim da upravo Ja si myslím, že práve kvôli týmto situáciám som verila, že ma nikto nemá rád. A robila som sebe zlo. Dai miei amici fare festa, uscire. i među mojim prijateljima Medzi mojimi priateľmi bolo celkom normálne robiť partie, zábavy, Per questo vuoto che portavo dentro ponocovať. non ho avuto limiti. ali zbog te praznine Ale kvôli tej prázdnote, ktorú som nosila vo svojom vnútri, som nepoznala hranice. Fumavo la marijuana ogni giorno. svakog dana sam Každý deň som fajčila marihuanu. Questa vita così bella mi sto dimenticando di dove ero, ma mi fa bene ricordarmi che non riuscivo a incontrarmi più con le persone senza non aver preso niente. i to mi je davalo jedan A to mi dávalo pocit uspokojenia, ale sa stalo, že už som nebola v stave stretávať druhých ľudí, iné osoby. Stare insieme agli altri perché Ak by som niečo nekonzumovala, nebrala. paure di non essere accolta. imala sam jako puno straha A mala som veľa strachu v sebe, cítila som sa nepríjemne, že som neprijatá. Mascherarmi. i jednostavno sam Jednoducho som musela sa naučiť pretvárkam. All'inizio della comunità c'era una ragazza che mi ha chiesto come sto a tavola. da bih vam objasnila Aby som vám vysvetlila, ako veľmi som sa bála, koľko strachu som v sebe nosila. Keď som vstúpila do komunity, sedela som za stolom a jedno z dievčat sa ma spýtalo, ako sa máš? Parlando inglese che ride di me perché mi sentivo inferiore, ho cominciato a piangere, sono uscita dal refettorio. i ja zbog straha A ja kvôli strachu, pretože sa ma to spýtala v angličtine a zo strachu, že poviem zlé slovo, nesprávne slovo, začala som plakať a vyšla som z jedálne. Dire che trovo tanta gioia nel rapportarmi con gli altri, nel donare a loro la gioia, nel stare insieme, essere libera nell'amicizia, esprimermi. a danas mogu reći A dnes môžem povedať, že som úplne slobodná vo vzťahoch k iným priateľstvách, v našej vzájomnej komunikácie. Darí sa mi vyjadrovať, komunikovať, ale predtým sa mi to zdalo nemožné. Tutti strumenti che mi ha dato per vivere bene. zahvaljujem zajednici Ďakujem komunite kvôli mnohým prostriedkom, ktoré mi ponúkla, prostriedky, ktoré mi umožňujú dobre žiť. ako oprostiti Naučili ma aj, ako mám odpúšťať. Pace nei rapporti tra di noi che le offese. i naučili su me A naučili ma, že je oveľa dôležitejší pokoj v našich vzťahoch, než zraňovanie, ktoré boli predtým. E grazie. Ďakujem vám.
Sognavi la tua libertà, andavi dove volevi, colava solo l'apparenza, quello in cui credevi, ma quel tuo sogno non durerà. Dov'è la verità? Wow, oh. Wow. Wow, oh. Wow. Una voce ti ascolterà e che ti chiamerà, testimoni di speranza lui ti renderà, il cuore più non temerà. Lui non ti abbandona e tu le tue reti lascerai senza più paura. C'è Lui che ti guida e ti ama e ti chiama. Seguimi, I follow you my Lord. Seguimi to the end of the world. Follow me, miro Signore per sempre. Oh, oh. Oh, oh. Mi ami, Signore, tu sai, tu lo sai che ti amo. Me amas, Señor, tú lo sabes todo, tú sabes que te quiero. Do you love me? Lord, you know everything. You know that I love you, my Lord. Seguimi, I follow you, my Lord. Seguimi to the end of the world. Follow me, seguirò, Signore, per sempre. Seguimi, I follow you, my Lord. Seguimi to the end of the world. Follow me, seguirò, Signore, per sempre. Buongiorno a tutti. Dobar dan svima. Io mi chiamo Dobrý deň všetkým. Lovre, Hrvat. Volám sa Lovro, som Chorvát a mám 23 rokov. comunità Mogu reći da u A môžem povedať, že v živote pred komunitou Ho trovato? sorgente sbagliato. Pronašao sam jedan pogrešan izvor. našiel som nesprávny prameň. Riempire me stesso, ma con quello ancora di più ero vuoto. I na tom izvoru A na tom prameni som chcel naplniť seba, ale som bol stále viac a viac prázdny. A ten prameň bolo všetko to, čo mi ponúkal svet. Zábavy, diskotéky, cigarety, alkohol, droga. I tako sam se u životu. A takto som sa v živote stratil. Začal som drogovať, začal som pracovať v diskotékach, Pratio sam navijačke skupine. chodil som na rôzne
Bio sam izgubljen. zápasy futbalové a iné športové a robil som násilnosti na uliciach a stratil som sa v tom. A vďaka Bohu, Hvala Bogu da sam pronašao že som našiel ten skutočný prameň a to je Ježiš a modlitba. Nie som svätý. i kada molim nije Keď sa modlím, necítim v sebe niečo zvláštne, vidim kada sam ale vidím, keď som sa chytil toho prameňa, odvtedy idú veci lepšiemu. Ľahšie je bojovať so zlom. Ľahšie je prejsť cez ťažkosti. Môj strach, moju biedu, moju chudobu. Je ľahšie milovať seba, milovať svoju rodinu. A vidím, že komunita zachránila môj život a život mnohých rodín, takisto aj mojej rodiny. Našťastie v komunite som sa naučil vidieť to, čo je dobré. Keď som sa predtým pozeral len na zlo, vedel som odsudzovať. A keď som bol malý, odsudzoval som všetko v mojej rodine a nechápal som ťažkosti mojich rodičov. Videl som v doma u nás v rodine hádky, som zažil. A veľmi často som nerozumel, prečo sa hádajú, odsudzoval som ich a uzatváral som sa do seba. Našťastie, dnes v tom môžem vidieť dobro. Môžem vidieť svoju matku aj napriek ťažkostiam, ktoré sa diali v našej rodine. Môžem chápať, že po mnohých dlhých nociach prichádzala z nemocnice, kde pracovala domov a varila, upratovala. A môj otec napriek ťažkostiam, ktoré boli v rodine, zostal verný. Nikdy nás neopustil, zostal blízko rodiny. A dnes, keď to vidím, môžem byť spokojný so svojou rodinou a môžem byť šťastný. A môžem vidieť to dobro, ktoré je vo mne. Môžem vidieť dary, ktoré mi dal Boh. Som veľmi vďačný Pane Márii. Panna Mária ma sprevádza na celej mojej ceste v komunite. Najprv v Chorvátsku, Panna Mária, ochránkyňa, a potom to bolo v Taliansku, kde blahoslavená Panna Mária v Lorete. Ja som veľmi vďačný za komunitný dom v Lorete, pretože tam som sa naučil modliť sa k Panne Márii. Na tom malom putnickom mieste medzi tými malými múrmi som sa naučil zveriť svoj život Panne Márii. Ja som veľmi šťastný, že som objavil modlitbu. A ja som dnes spokojný so sebou, so svojimi darmi, ale aj so svojimi útekmi a nedostatkami. Aj dnes môžem povedať, aký je krásny môj život. Ďakujem vám. Ciao, mi chiamo Ginevra, ho 21 anni. Pozdrav všetkým. Volám sa Ginevra, mám 21 rokov. Vstúpila som do komunity, keď som mala 18 rokov. A vstúpila som do komunity zúfalá, nahnevaná na všetkých a na všetko a na život nahnevaná.
male che vivevo e che trasmettevo agli altri, della negatività che sceglievo ogni giorno. I bila sam potpuno Bola som nevedomo zlá, pretože zlo som mala v sebe. Žila som to zlo a prenášala som to každý deň aj na druhých, to zlo. Fin da bambina mi sono sempre sentita un po' a disagio con me stessa, sempre vivevo un po' di senso di inferiorità verso gli altri, sempre mi sentivo un po'... Kada sam bila posve mala, Keď som bola celkom malá, začala som cítiť ťažkosti. Cítila som komplex menecennosti vo vzťahu k druhým, vo vzťahoch s inými. nei gruppi di quelli un po' più cool della classe. Vždy sa mi zdalo, že som nebola na úrovni, aby ma tí, ktorí boli trošku viac cool v mojej triede, aby ma prijali, aby som im bola rovnocenná. Keď som bola celkom malá, vždy mi hovorili, aká si zrelá na svoje roky a aká si inteligentná. A to sa pre mňa stalo z jednej strany akýsi istý bod a z druhej strany, aby som sa vzdialila alebo dištancovala od druhých. Fyzicky som sa stále viac cítila menej cenná alebo menej ako druhý. To sa dialo vo chvíľach, keď môj otec mal dosť ťažkú nehodu na bicykli. Ja som bola v tých vyšších triedách základnej školy a pamätám si, že nebola som schopná niesť to utrpenie. Namiesto toho, aby som sa otvorila a prosila o pomoc, aby som vedela znášať to utrpenie spolu so svojimi bratmi a matkou, medzi tým som sa stále viac uzatvárala a tým som priťahovala stále väčšiu pozornosť. A to jednoducho bol spôsob, aby som sa vyhla tým ťažkostiam a to som robila nasledujúcim spôsobom. Nejedla som určité jedla, preskakovala som určité chody, jedla, stále viac som športovala. A bez toho, aby som si to všimla, ocitla som sa v situácii, že som už ani nežila. A vybudovala som si akýsi svoj svet, v ktorom to mohlo fungovať, ako keby som ja nejestvovala pre ten vonkajší svet. A to bol taký dobrý spôsob vyhýbať sa ľuďom, nestretávať sa s nimi, nepýtať si radu a aby som nebola zodpovedná za svoj život. Že nemusím hovoriť to, čo si myslím. A ja som tým sebe zapričiňovala stále viac zla. A v tom mi dosť dobre pomáhal mobil a sociálne siete. Prečo? Pretože som vlastne chápala, že nikdy sa nedosiahne dokonalosti, ktoré som vydávala na sociálnych sieťach, kde sa vlastne predstavovala dokonalosť. A keď som potom vstúpila do komunity, povedali mi, OK, teraz ten problém dáme nabok. Uvidíme, čo je v tvojom srdci, prečo sa ty tak cítiš.
piano piano ho capito che nella mia vita tutti i valori che i miei genitori, nella mia famiglia mi avevano insegnato, io li avevo sempre più cancellati. I tu sam shvatila Tu som pochopila, že všetky hodnoty, ktorým ma učili moji rodičia, že to vlastne som ja vymazávala, da bi bila od drugih prihvaćena i voljena. aby som bola prijatá tými druhými, aby ma mali radi. I onda sam u zajednici Potom som sa v komunite naučila, že namiesto toho, aby som hovorila to, čo tí druhí chcú počuť a radi počujú, v komunite ma naučili, že vlastne je oveľa lepšie povedať pravdu, aj keď to nie je vždy príjemné a nie je to vždy ľahké. Nella mia vita non c'è più al centro il mio fisico, il mio aspetto esteriore, ma sto riscoprendo che Dio mi ha regalato un dono della mia vita. A dnes som vďačná, pretože v centre môjho života nie je už len moje telo, môj vonkajší vzhľad, telesný vzhľad, ale som odkryla aj Boha, ktorý mi daroval život. Che cosa Lui vuole compiere, che doni che mi ha dato, che cosa io posso far funzionare di me nel bene. A tu som, aby som vlastne odkryla, čo chce Boh odo mňa, aké dary mi dal a čo môžem ešte učiniť. Di pensare che sono importante se appartengo a qualcuno, a qualcosa, se ho l'approvazione degli altri. Scusami, puoi ripetere, scusami. Che ogni giorno è una lotta di... Svaki dan je jedna borba. Každý deň je jeden boj, že jednoducho chcem akoby vyrezať, odhodiť ten strach, paranoje. Včera večer, keď sme mali to predstavenie, vystúpenie, rappresentare il Vangelo attraverso il mio corpo, che è quello con cui mi sono fatta del male in questi anni della mia vita. Bola to mocná chvíľa, že vlastne včera večer ja som tancom, používajúc svoje telo, vstúpila do modlitby a ja som predtým svojmu telu zapričiňovala veľa zla. A ja som v sebe vytrvale opakovala, ja som prostriedok, ja som len prostriedok, som len prostriedok. A keď sme všetci včera večer boli naplnení slzami, oči sme mali plné slz. Chápala som, ako veľké veci chce od nás Boh a musíme byť voči zlu, byť rozhodní a odťať ho, odrezať ho, to zlo. Io so che parlerò ancora, io parlerò. Da troppo tempo parlo solo al vento, non voglio neanche sentire 1000 parole dentro ad un silenzio. Cosa stanno per dire? Come mai non ho mai più aperto a nessuno? Il mio cuore si è chiuso credendo di stare al sicuro. Con te Gesù lo so che si aprirà una nuova vita, una realtà che parla nel profondo, risuonerà come un eco in eterno. E con un grido di libertà questo silenzio si romperà. Io so che parlerò ancora, io parlerò, e con il cuore che conosce la sua via farà sempre ritorno a casa sua. Io so che parlerò ancora, io parlerò,
sua vita una realtà che parla nel profondo, risuonerà come un eco per l'eternità. E con un grido di libertà questo silenzio si romperà. Io so che parlerò, parlerò ancora, io parlerò, parlerò, e con il cuore che conosce la sua via farà sempre ritorno a casa sua. Io so che parlerò, parlerò ancora, io parlerò, parlerò. Come il tuono che segue la luce, come il fuoco che torna alla brace, come il cuore che torna a sentire, io Parlerò e con un grido di libertà questo silenzio si romperà. E come il cuore che conosce la sua via farà sempre ritorno a casa sua. Io so che parlerò, parlerò ancora, io parlerò, parlerò. Ciao a tutti. Pozdrav svima. Pozdrav všetkým, volám sa Mauricio, mám 65 rokov, som ženatý už 32 rokov Divnom s ženom. jednou obdivuhodnou ženou Pavletou. Abbiamo 16 figli. I ja i ona imamo... A ja a ona máme 16 detí. Ho portato i testimoni. Ovdje sam doveo svjedoke Tu som priviedol dvoch svetkov toho, že mám 16 detí. A môj život nebol vždy šťastný. Pred 38 rokmi ja som vstúpil do komunity nie kvôli svojej spontánnej túžby. V komunite, do komunity ma priviedli s putami, pretože som odchádzal z väzenia. Po ceste, ktorú som prešiel komunitou, oženil som sa s Pavletou. Un anno in Brasile con i bambini di strada. A spolu sme priniesli rozhodnutie, aby sme sa pohostili, šli do Brazílie na misie na 1 rok slúžiť deťom, ktoré boli na ulici. Odišli sme na skúsenosť na rok, ale zostali sme tam 21 rokov. I bambini di strada ci hanno insegnato la vita. Nie kvôli tomu, že sme lepší než tí druhí, ale práve tie deti z ulice nás naučili, čo je život. E termino dicendovi questo che I zaključit ću s ovim. A ukončím s týmto. Komunita mi dala prekrásny dar a to je dar života. Ale to nie je najdôležitejší dar. Najdôležitejším darom je dar, ktorý dala matka Elvíra a to je dar viery. A skutočne my všetci máme život a ja mám život. Mal som život, ale som ho odmietal, bol som smutný. la fede, scusate,
è ciò che mi permette di vivere la vita felice. Viera je to, čo mi umožňuje, aby som žil svoj život tým šťastným spôsobom, aby som žil šťastný život. Ďakujem vám. Io sono il numero 4. Ja som broj 4. Ja som číslo 4 v rodine Broj 7. a ja som číslo 7. Čiže 4. a 7. dieťa. Sono 5 anni che sono in cammino, un fratello consacrato della comunità verso il sacerdozio. 5 godina sam 5 rokov som v komunite a som na ceste formácie, aby som sa stal kňazom. Credo che nella mia vita una cosa che mi ha cambiato, che mi ha fatto prendere questa strada, che è stato il momento. U mome životu je bio V mojom živote bola chvíľa alebo okamžik, ktorý ma povzbudil, aby som vykročil touto cestou. È stato proprio fermarmi. Najvážnejší trenutak, Najdôležitejší okamžik bol, keď som sa zastavil. kada sam se zaustavila. Keď som sa zastavil a počúval svoje srdce. Cresciuto in una famiglia fantastica e ho dei valori che credo che sono belli. Odrastao sam Vyrastal som vo fantastickej rodine, ktorá mala krásne hodnoty a pestovala krásne hodnoty. Facevo trascinare dal mondo, dalla frenesia del mondo. Ale som dovoľoval, aby ma svet odvádzal, tá jeho frenetičnosť. A to spôsobom, že nikdy som nepočul Pána, že by hovoril v mojom vnútri. Aké sú pekné tieto zástavy tu. Keď veje Vánok, stačí malý Vánok, oni vejú, ale ja nie som zástava. A preto som sa musel zastaviť a počúvať Pána, ktorý v mojom vnútri hovoril ku mne. Dobbiamo trovare il momento per fermarci, per ascoltare, fare silenzio fuori. Myslím si, že každý z nás má také chvíle, keď Pán k nemu hovorí. Len sa musíme zastaviť a zostať v tichu. A musíme zostať v tom vnútornom tichu, aby sme rozumeli, koľko lásky nám chce Pán darovať. A tak budeme skutočne plní radosti. Pozdravujem vás, ja som Tomázo. Ja som si vybral inú cestu. Budúci rok sa budem ženiť. Grazie ai miei genitori e a tutto l'amore e la fede che ho ricevuto nella mia vita da quando sono nato. A vďaka mojim rodičom a daru viery, ktorý som dostal od svojho narodenia, mi umožnilo, aby som mohol žiť svoj život vo viere a každý deň sa rozhodovať pre vieru. Tak ako sestra Jennifer na začiatku povedala, nie je potrebné drogovať, aby sme spoznali Boha. Ale Boha si treba vybrať, vyvoliť každý deň. Pre Boha je potrebné vybrať si ho, vyvoliť si ho každý deň a rozhodovať sa pre Neho.